v tomto prípade rovnako ako v ostatných iných prípadoch. To znamená, nech schváli osobitný zveriteľ a schváliť odpredaj pozemkov za trhovú cenu, ktorú určí znalec. A nikto v obci s tým nemá problém. To znamená, príde znalec, spravíte si 2-3 znalecké posudky, vyjde trhová cena povedzme 10 eur za meter a potom nech sa páči, predávajte obecné pozemky po 10 eur za meter a nikto tu s tým nebude mať problém. Ale nie, že tu pán na minulom zastupiteľstve povedal, že mu obec predáva po 5 eur za meter, vtedy nejaký pozemok pred 2-3 rokmi a teraz sa idú po 66 centov predávať. My tu nie sme preto, aby sme vám bránili nejakú predaji alebo čom, ale v tom pre všetkým je ten postup rovnaký. To znamená, ako obec si zavolajte jedného, dvoch, troch nejaké konkurenčné znalecké posudky, vyjde nejaká trhová cena, za trhovú cenu nech sa páči, nikomu to nebude vadiť. Ale 66 centov na pozemku, kde je dotiahnutá asfaltka nová, tak to asi to trhová cena nie je. Vy znižujete hodnotu obecných majetkov už len tým, že urobíte precedens. Mimochodom, toto bude precedens pre celé Slovensko. Vystúpite do histórie. Aby som to doplnil teda tým, čo na čo tým, na čo pán Pránik nereagoval, a to je ten paragraf 8 zákona o obecnom zriadení, ktorý hovorí, že obec má obecné majetky zveľaďovať a ďalším generáciám ich odovzdať zveľadené alebo prinajmenšom nezmenšené. Myslím, že keď predáte časť obecných majetkov po 66 centov, čo je možno 1/15 trhovej ceny, tak to je zveľadenie majetku. Ešte pod domami vy predáte 1000 m2 raz nehodnotíte 20 000 metrov. To je dobré hospodárenie. Čo vám bráni v tom, páni poslanci, aby ste si dali spraviť tie znalecké posudky? Klasickým spôsobom znalecký posudok nejakého znalca z Rožňavy, z Košíc, ja neviem, z Bratislavy, aby sa to nemohlo spochybniť a nech sa páči. Tak ako to robí 100% prípadov všetkých. Čo vám to bráni? A potom páni, nech sa páči, kúpte si pozemky, samozrejme aj s dvorom, nielen pod domom, za trhovú cenu. No, dobre, ale za trhovú cenu. A všetci budú spokojní a obec bude mať toľko peniazy ako nikto. Dobre, pán Kotleba. Pýtam sa, koľko by ste vylúčili osobne, napríklad pán Úra, koľko... Ale ja nie som znalec. Ja nie som znalec, nech si vôbec znalcov a znalec vám spraví takú cenu, že nebude môcť nikto namiedať proti tomu. Ja som súhlasím, ale povedzte, že... Ale ja nechcem vaše pozemky, ja že vaše pozemky. Ale nie to som povedal, že súhlasím s vami. No vidíte. Príde. Tak to je super, keď aj vy ste súhlasíte, tak aký problém. Nie, nechceme ani my opraviť nikoho. Nechceme aj my. Nech sa páči.